Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde pracujem so stránkou Duolingo v kapitole Základy. Žena a muž jedia chlieb. Kadın ve. Teraz ide muž. Máme tu Adama, máme tu Erkeka. Dáme si Adama. Adam. Chlieb jedia. Ekmek. Yer. Yer znamená aj je a jedia. O yer. On. Skúsim, že či mi to uzná, keď dám ona, lebo taký význam má to slovičko o. On, ona aj to. On je. Dal som, že ona je. Tak uvidím, čo sa stane. Super. Druhé riešenie, správne riešenie je on je. Dáme si tento raz erkek. Dievča. Kis s krátkým i. Dievča pije vodu. Kadın su içer. Žena vodu pije. Presne takéto poradie. Erkek ve kadın. Muž. No, dám aj malé. A žena. Bir adam. Nejaký muž. A sme na konci.